Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videjka. Bude tu Rádko, vítam. Jožuš! Ty nehráš na svet. OK. A ideme hrať. Priatelia, ideme na to. Kde na svet? Haló? Tento? Ajo. Počkaj, kopcami. Ty si podáhajo? Nie. Počkajte, ľudia. To je náš, hej. Čestý? Dobre, ľudia. Keď je náš svet, tak on bude za chvíľku u nás. Dolepšil som tam nejaké veci. Dolepšil som nejaké veci. Áno, ostaň na mieste. Idem tu už. Vidíte, dolepšil som nejaké veci. Mám drevo. Dávaj tú hlinu. Pozrite, máme vzácnosti, železo, materiál. Jedla máme strašne veľa, chápete? Tam nie je nič. Pozrite, jedlo. Máme strašne veľa. Tak to tu je. Kde? O, nebúchaj ho. OK. Potom máme semienka a máme ich 3 milióny. OK, v tomto dielu by som chcel dostávať... Chcel by som proste dostávať ten dom. Takže si po drevo. Si po drevo. Tam to je obrovský. Hop, hop. To bude veľa dreva. OK. 10 dreva môže stačiť. Ten balík není veľmi veľký, ale stačí nám to. Ale ešte si predstavte, že tu bude záhrada, tu bude taký tajný chod. Ešte sa máte na čo tešiť. Cez tento svet. A ešte sme získali sedlo. To si viete. To dám do zvácnostiach. Čo si to... Prepač. Vzácnosti. Vzácnosti sú ešte takéto veci. Ale my sa od vzácnosti nezaujímame. Čo to tu hrábeš? Nič. Idem na to a pozri. Ideme robiť drevo. OK. Idem na to. To mám barák. Nechod sem po tej stene. Tu stávaš? Hej. Čokám, Danko. Ja som Sirmeister. Viete, ja som jeho brat. Čo budete počuť v tomto Danku. Dobre. Už len strecha. Len strecha, keď nás nepršalo. Ale keď bude noc, ten malý príde a potom ten sivý príde a potom... Prepáč. Ja som ťa buchol. Už sme trošku aj pod postelami. Danko? Áno. Kde si? Ja som išiel po drevo. Ty si ďaleko? Ja som si išiel po drevo. Že nechoď ku mne. Á, jablko. Zlaté jabko. Zlaté jabko? Nie. Však ťažím drevo, vydrž. Chápeš? My sme mali dom. Z dreva nám môže stačiť. Hej, kamu... Čo tu robíš? My máme chleba dosť, ale chod preč od našho komposteru. Chápeš, ja nám tam krádne komposter, Radko. Yes, máme stack. Božem tých 12 dreva.
jeden mi napísal, že on vôbec nepozná Minecraft a mi povedal, drevo v Minecrafte není dôležité. Dôležitejšia je hlina na dom. Chápete to? Mal taký piškľavý hlas. Radko je lepšie hrať a mal 7 rokov. Ale ja nemôžem hrať tanko Minecraft. Skôr dostávame barák. Mami, my stvoríme barák. Mami, ja nemôžem hrať potom na táčikovom telefón. No však na tatíkovom hraj. Ale to sa nedá hrať spolu. No tak chvíľočku, lebo ju budem potrebovať. Len dotočíme videjko, dobre? No už má striečko? Aj. Vybiješ ho. Má 39. OK. Si zapalil? To bolo... Zrobím dvere. Dobre. A ja? Dom už máme hotový. A jak dáš dvere? Po slovensky. Chceš mať dvere normálne? A nie je tu žiadne dvere. Si tu? Hej. Počkaj, všetko musím dať. Poďme spať. Počkaj. Si bude noc. Už je noc, už je noc. No. Idú zombíci. No. Nastroje ešte podívať. Ešte nastroje. To ide samo. Klikni na tú posteľ. Príď tu a klikni. Spíš? Áno. Už je ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. To sú zombie. Okay. Ukáž to? Idem zrobiť kameň a idem zrobiť pec. Ten creeper a dačo iné. Je to mobilné, keď budem náhodou to. Ja tam dačo. Počkaj, no a Ty si von? hej. Kde? Som išiel po kameň, takže ma nechaj. Tanko som zavrel dvere. Poď už domů. Počkaj. Idem. Budeme mať pec. Hej, ty čo tu robíš? Chceš dosať? Buchnem jednou už povolaj. Však choď preč od tých dverí, aby som ich zavrel. OK. Sekeru. What the f... Ja som v tej lave. Prestaň. Veď máme... Si predstav. Hop, hop. Idem robiť podlahu. Dobre. A ja sa robím podlaha. Po slovensky. Tak hrábeš len. Ale nie, ty tu nehrabeš, OK? Wow. A prestaň, dobre? Ty máš lopatu? Si predstav. Keď sa A chceš. ja mám toto. Ale nerob, nie nič. Ja som robil toto. No. No.
skoro podlahu tanko. Keď mi dojde dreva, nečuduj sa. Dobre to tu je. A nie sú zavreté dvere. Tak ich zavri. Alebo sú tu ani nie sú. Som ich zničil. Ty si ich zničil? Vieš prečo? Aby som zrobil podlahu. A teraz ich zrob ty. Lebo ty si ich zničil. Ty ustávaš tú podlahu? Hej, nepotrebujem. Ešte raz tam dáš cedulku. Dobre, mám mäso len. Danko, čau. Prestaň. Je čo tam ťažiť? Počkaj. Musíme dať podlahu, ne? Áno. Lebo niekde sme... A zabudol som takmer na vás, ľudia. Potom dokončím podlahu. Uvidíte celý proces a potom budeme mať diamanty, také veci. Nezabudnite dať like a odber a my sa s vami učíme. Čaute.